Takže, pán Bosák, jedna otázka, ďalší živý vstup z francúzskeho metra. Čo by ste chceli odkázať ostatným skupinám, ako sa majú riadiť v metre, alebo ľuďom, ktorí budú sledovať toto video, ako sa majú správať vo francúzskom metre? Aby sa držali nás a budú naveky odsúdení k úspechu. Výborne, a čo by ste chceli odkázať ostatným ľuďom, ktorí budú taktiež navštívovať a cestovať francúzskym, parížským metrom? Čo by ste im rád povedal, ako sa majú správať a čo bude pre nich veľmi výdatné, aby mohli cestovať bez toho, aby sa stratili a neutrpeli nejaké újmy na zdraví, respektíve na veľmi drahocennom čase. Samozrejme, ako náhradu tých újem by som im určite poradil, aby sa zobrali z domu liter kvalitného domáceho destilátu. A všade sa trafia tak, že odpadnú z toho. Po našom klikali z nich šicky, hej? Presne tak, budú z nich klikať šicky. Toto metro je podotýkam riadené. Pani profesorka, toto metro je riadené počítačom všakže. Skúste nám o tom niečo povedať pre divákov. Sú super vagóny, ktoré sú riadené počítačom, teda bez pilota. Bez pilota. Výborne, môžeme to sledovať na týchto vysoko moderných vagónoch, ktoré v podstate sú neskutočne balené v tuneli, ktorý je tiež automaticky otváraný. A tuto môžeme vidieť celú našu delegáciu. A týmto sa s vami lúčim z tohto krásneho metra.